Zdravím YouTube, moje meno je Galogy, aj pre všetkých, ktorí ma ešte nepoznajú, nezabudnite dať odber, zapnite si zvonček a nezabudnite tam dať jeden veľký like. Dámy a páni, keďže vo svete sa dejú zaujímavé novinky, konkrétne Rusko napadlo Ukrajinu, čo je enormná tragédia. Poďme si o tom povedať možno niečo viac a možno vám ukážem nejaké tajné zábery, ktoré ste ešte nevideli. Ladies and gentlemen, predtým, ale poďme sa pozrieť na ten prapôvod celého tohto konfliktu, ktorý nastal medzi Ruskom a Ukrajinou. Ako možno dobre viete, predchádzajúci prezident Ukrajiny slúbil Ukrajine, že áno, dostanem vás do Európskej únie. Tí Ukrajinci z toho boli nadšení, lebo keď mám byť úprimný, priemerná domácnosť tam zarobí 400 eur mesačne, čo je pre niektorých v Bratislave taký lepšie dva víkendy. Ale nebavme sa teraz o tomto, OK. Tí ľudia tam chcú ísť hrozne do NATO aj do Európskej únie a podotýkam znova, je to samostatný štát, čo je celá tá pointa. OK, takže oni ako samostatný štát si mysleli, že ten prezident ich tam dostane, ale on nikdy nepodpísal tú zmluvu. Takže tam boli demonštrácie, ľudia 2 mesiaci spávali na námestí, zbúry a tak ďalej, až mali znova podotýkam demokraticky nové voľby. O nového prezidenta, ktorý je pán Zelenský, ktorý je aktuálne misia číslo 1 pre Rusov na zostrelenie, je tento pán, takže úprimne držím bratom Ukrajincom tomto palce, nech sa im podarí vydílovať nejaké lepšie zmluvy a tak ďalej. A zostaňte silní. Každopádne, toto Putinovi, ktorého ja v tomto videu budem ďalej už nazývať iba vrah alebo terorista, lebo tým, že porušil medzinárodné práva a takisto aj Budapešťanskú dohodu, tak podľa mňa je tam adekvátne v tejto kategórii. Následne na to vrahovi sa to samozrejme nepáčilo, že áno, vy pôjdete do únie, do NATO, hej, že kvázi prídeme o nejakú časť územia a tak ďalej. Tak on za to civilistom a ľuďom, ktorí ťažko pracujú, živia rodiny a tak ďalej, tak im tam rozbombardoval hlavné mesto Kyjev a aj ďalšie prislúchajúce mestá. Videl som rôzne videá, veľa z nich, najmä dneska budeme sledovať Twitter tzv. Military Agent, ktorý tam popridával videá. Veľa z nich mu zmazali, ktoré boli skvelé videá, ja som ich zachytil ešte v časoch, keď tam boli tam normálne videá, ako Ukrajinci z vrtuľníkov zostreľovali, či Rusi zostreľovali z vrtuľníku Ukrajincov a akože brutálny masaker, ladies and gentlemen, bez ďalších vecí môžeme ísť na to. Povieme si k tomu možno nejaké ďalšie názory a postrehy. Každopádne tu môžete vidieť nejaké strelné rany po gulkách a tak ďalej. OK, Russian Buk surface to air missile. OK, vidíte, toto sú ruské. Toto je ruské munície. V ktorom je to meste? Nie je to tu písané. Každopádne je to podľa mňa hrozná tragédia, čo sa aktuálne deje. Bez tak bol teraz dlho COVID, tak poďme vymyslieť niečo iné. OK, toto asi nie je nič také zaujímavé, možno iba nejaké ruské vojska. Aha, OK, Ukrajinci našli opustené autá. To je možno to, čo sa tak prezliekli za tých Ukrajincov, čo sa aktuálne rieši. Dobre, ideme ďalej. Violent clashes in Sunny. Russian servicemen are trying to completely take the city. OK, takže takto to vyzerá aktuálne v ukrajinských mestách. Neuveriteľné. To je strašné. Úprimne nechápem to, že aj na Slovensku dokonca osobne poznám takých ľudí, ktorí stále sú prorusky orientovaní a úprimne si o nich myslím, že sú trochu dementi, nemám na to iných slov. Myslím si, že tá ruská propaganda im vymyla mozog, ale čo si veľmi cením je skupinu Anonymous, ktorá aktuálne proti Rusku, keďže nikto nechcel pomôcť Ukrajine a je to vlastne skupina hackerov,
tak aktuálne im zrušila hlavné spravodajstvo, lebo im hackli, lebo tam šírili neuveriteľnú propagandu. A je mi ľúto, že sú Slováci, ktorí naozaj ruskej propagande veria, ale to je podľa mňa mentálna úroveň Andreja Danka, ale tak poďme ďalej. Tu tiež nejaké bomby, úplne, keď som to prvýkrát videl, všetky tieto zábery, dámy a páni, predstavte si takto, idete do roboty, živíte rodinu, snažíte sa, takéto veci sa tam dejú, takže je to hrozné, bez tak sa tam majú zle a je to fakt je to nechutné, proste takto sedíš doma, padajú bomby, shit, fakt úplne, že nagrcanie. Движется в сторону Джанкоя. Северокрымский канал наполнен. Днепровская вода сошла. Смерть Бендере. Tu sa asi nič také nedeje, keď tu sú nejaké prestrelky. Tu sú všetky miesta, na ktoré zaútočili. Dámy a páni, každopádne podľa mňa je to hrozné, čo sa deje vo svete. Úplne niečo neuveriteľné. A ja osobne by som Rusom neveril ani pol slova, pretože normálne sa zistilo, že ten prejav, ktorý Putin mal nahraný ako live, ktorý sa vysielal live, keď sa stiahli meta údaje, tak ITčkári zistili, že ten prejav bol nahraný týždeň dopredu. Takisto toto je typická ruská propaganda, že oni už jeden prejav, čo dokonca mali natočený, že live, tak sa potom na to zistilo, že je to fake, lebo to ešte pre touto celou kauzou, lebo ten jeden príslušník tam mal o 8 hodín úplne iný čas diametrálny, takže neverím, že proste nejaký ruský frajer nemá na baterky. Takže tak, úprimne je toho strašne veľa, aká je tady po internete. Strieľali, akože prioritne verím, že nie na civilistov, ale utrpeli jednoznačne aj civilisti straty, hej, že ono to nie je sranda teraz. Ako máš ísť do roboty, čo máš robiť? Toto, dámy a páni, sa deje v roku 2022, veď to je hrozné. Je to úplne niečo hrozné, nepatrí to do tejto spoločnosti, nepatrí to do jednania a podľa mňa Putin je jeden obyčajný vrah. Obyčajný vrah, ktorý roky zastrašuje ľudí a nemám tomu čo viac dodať. Môžeme tu vidieť ešte rôzne zábery, stíhačky, no proste, ja si to ani neviem predstaviť, že ráno sa zobudím do takéhoto sveta. To je niečo hrozné, dámy a páni. Тут okay. Реально дохуя. Вот еще летят. Это пиздец. Это просто пиздец. Je to hrozné, je to naozaj hrozné. Dámy a páni, ako celá situácia dopadne, nevieme. Ja osobne si myslím, že onedlho, bohužiaľ, Rusi dobijú Kyjev, uvidíme, aké tam budú zmluvy, ale obávam sa toho, že tá ľudská psychika bohužiaľ nie je nastavená tak, že ti stačí a každý bude chcieť viac a viac a uvidíme, kam tento vrah ešte bude schopný zájsť. A verím tomu, že ak by aj ďalej nezašiel v tom biznise, vo svete biznise už by sme Rusko nikdy viac neakceptovali také, ako bolo doposiaľ. A je mi to naozaj ľúto. Verím, že ani tí domáci, videli sme zábery, som videl, kde domáci ľudia protestovali a normálne tam Rusi bili, tí policajti, ženy, mužov, všetko radom. Je to hrozné, diktatúrsky, skúsený režim od tohto vraha, takže iba toľko by som k tomu dodal. Tuto ešte si môžeme pozrieť, ako stýčili vlajku. To je hrozné. To je strašné, dámy a páni. Dúfam, že teda do NATO sa nebudú srať a že my ostávame Slováci a Česi a všetci ľudia, ktorí sledujú tento kanál, zostanete v bezpečí a nedajte sa oblbnúť rôznou ruskou propagandou, lebo
Viem, že oni toho tlačia veľa a je mi to úprimne ľúto takých ľudí, čo tomu veria. Takže to je celá message z dnešnej epizódy. Dámy a páni, zostaňte zdraví, zostaňte pozitívne naladení. Aj napriek situácii, ktorá sa deje, verím, že všetko dobre dopadne a takisto to bude aj s vami. A my sa vidíme opäť u nových reakcií, pretože tento rok tento kanál prináša rôzne aspekty a každopádne chystám aj nový klip. Ak si nevidel ešte ten starý, tak si ho čekni. Ahojte, čaute.